základnej škole na sídlisku 2 realizujeme pomerne veľkú investičnú akciu a to je atletický športový areál. V rámci tohto areálu sú urobené viaceré stavebné časti. Hlavne je to atletický oval o dĺžke 220 metrov. V týchto priestoroch bude aj ihrisko za účelom takého tréningu futbalu, ale bude tam aj skok do výšky, skok do diaľky, vrch oštepom, vrch guľou, takže budú tam zastrešené atletické disciplíny. Atletická dráha bude v dĺžke 220 metrov. Pôvodné úvahy s rozšírením by znamenali ďalšie finančné náklady a neznamenali by posun do nejakej vyššej kategórie, pokiaľ sa týka atletických pretekov. Zároveň v priestoroch súvisiacich s touto atletickou dráhou bude aj multifunkčné ihrisko. Na tomto multifunkčnom ihrisku budú vytvorené podmienky pre volejbal, hádzanú, tenis a bude to taký športový areál, ktorý bude sa rozprestierať takmer v celom areále školy. Je to veľká investičná akcia, z toho dôvodu sme hľadali zdroje nielen z rozpočtu mesta, ale dohodli sme sa aj so samosprávnym krajom. To znamená, že Prešovský samosprávny kraj nám prispieje sumou 100 000 eur, pretože tento areál, hlavne čo sa týka atletiky, bude jediný na území mesta a budú ho využívať aj stredné školy na území mesta. Taktiež sme túto akciu naplánovali v rámci akčného plánu pre najmenej rozvinuté okresy, kde sme už vedeli, že takýto areál chceme robiť. A sumou 90 000 eur by nám mala prispieť vláda. V tomto období sme práve podpisovali zmluvu. Samozrejme, z rozpočtu mesta sme na túto akciu vyčlenili finančné prostriedky a predpokladáme, že celkovo sa tu preinvestuje takmer 300 000 eur. V minulosti podobné areály boli na území okresu, ale postupne tá atletika išla tak nejak do úzadia. Mali sme menej žiakov, ktorí sa venovali atletike, ale v období posledných rokov máme ozaj veľmi dobré výsledky v atletike. Náš mestský športový klub zastrešuje atletický oddiel, kde máme perfektných reprezentantov nášho okresu, nášho mesta. Aj to nás viedlo k motivácii. A samozrejme, žiadalo sa na základnej škole sídlisko 2 vytvoriť podmienky pre atletický šport, ale aj samotné multifunkčné ihrisko pre ďalšie športy. Takže bola to taká spoločná myšlienka. Veľkým iniciatívom tejto myšlienky bol riaditeľ školy na sídlisku 2. Je tu mierne zdržanie, pretože samotný legislatívny proces, procesy verejného obstarávania, znamenalo to určitý posun. Práce začali začiatkom mesiaca august a verím, že v priebehu mesiaca september budú ukončené.